Dobroty, ktoré sa už nevyrábajú, čas 7. Tá predošla bola 6, len to dosť zle spočítala. Disco. Toto je pre mňa úplne nostalgia, aj keď ja sa priznám, že ja som disco veľmi rada nemala. Môj brat ho mal veľmi rád, takže ja keď vidím disco, spomeniem si na ňo. Čau, Tony. Dajte mi vedieť, ktorá príchuť diska bola vaša obľúbená. Tak na toto som ja už absolútne zabudla, ale keď vidím tento obrázok, tak úplne mám tú sezamovú chuť v ústach. Toto by som si ešte dala. Pikantné druh tyčinky. O tomto som ani netušila, že to existuje, ale veľa z vás to písalo v komentároch. Mohlo to byť dobré. Pri dru ostaneme do tretice. Picové tyčinky. Akože ja som vedela iba o tých klasických a o tých sezamových. Veľa mi toho ušlo od dru. Tento keksík mám pocit, že hľadám už 15 rokov a nikto nikdy nevedel, o čom hovorím a konečne to niekto spomenul v komentároch. Toto bol keksík, ktorý každý nosil do školy, keď mal sviatok, nejaké meniny alebo narodeniny. Bol pomarančový, citrónový a myslím, že kávový. Dajte mi vedieť, ktorý bol váš obľúbený. Napíšte mi do komentárov, aké ďalšie sladkosti alebo slané veci vám ešte chýbajú.